Čaute. Čaute. Tu je Banánko. hej. A Kika. A Kika. Boli sme Tu v Bile. doľava. Boli sme v Bile. Aťka si tam kúpila brejky a... Brejky, vanilkové a jojo žižalky. Sme si kúpili a boli sme na pošte. A dostali sme kartu Junior Rail Euro 26 na vlaky. No. Lebo ja nemám zadarmo vlaky. Nemám. Chceš žižalu? Blé. Ideme ešte do mesiárne môjmu psíkovi kúpiť kurácie stehna. Áno. A ide auto, takže aby nás nezrazilo. Počkaj, ja sa skryjem pre teba. Čaute. A táto tutok opica ide do oného, ako sa to volá, do haly. Áno. My ideme večer do Iguany a zajtra ideme do Bratislavy, do Berimau. Bude tam Gogo, Explo, Matúš a ostatní. O 4. bude krstenie knihy, takže nás tam určite uvidíte. Chceli sme to natáčať live, ale nemám dáta, takže to bude až v nedeľu večer vydané, ale máte sa na čo tešiť. A tuto ešte prehováram, ale nechce ísť. No, Poď, prosím, poď. Dobre, ideme Duka do mesiárne, vidíme sa potom. Tak a sme tu zas. Sme tu zase, máme tu, aha. Tu Ináč to bolo kurácie dobre stehna. rácne za 2 eurá, 4 Však. kusy A v Bile za 6 euro. 6 euro. Za 6 euro toto isté. A ja som tu za 2 euro. No. A Ujo vraví 2 eurá a 1 cent. A ja, že ako pre mňa, a on, že to by bolo za 2. No takže tak, ideme doľava asi. Ideme doľava. A poďme rýchlo, lebo Zrazí auto. auto ide. Spadne nám auto. Nevidno nám vôbec ksichtky. Vidno. Aha, Mirec, akurát to Ahoj. natáčame. Hej, čo natáčate? Video na YouTube. Fíha, Tak téma budeš tam. aká? Čo? Paráda. Téma Django Party. Django Party. Iguana. Kedy to bude na internete, či? Zajtra asi. Možno to nájdem. Čau. Čau. No, takže sme našli aj Mirca. Bude s nami na videu. No. A zabehla mi tá žižala. Ešte aj Ujo z mesiárne si dal žižali. No, presne. A videl toho druhého, že ako sa zaksichtil a vrajím, dáte si? On, že nie, už keď vidím, ako vyzerá kolega, tak si radšej nedám. To zabil. Dneska bude v Iguane Django Party. Jej. My tam budeme pri bare s Mikeškom. Zase. Hej, zase. Budeme piť džúsiky ako slušní ľudia. Presne. Kdeže by Aďa si dačo alkoholické dala do seba. Nehrozí v živote. Presne. Nikdy. No teraz musím niesť toto mäso ťažké. 2-kilové a ešte to Nemáme musím uvariť. svetlo. Poďme na cestu. Zoberiem túto lampu za sebou. Dobre. Spravíme si odsvetlenie. Ja. Zás nám ide auto. Zase. To vždycky, keď ja točím v meste, tak vždycky idú auta. Presne ako. No, a nejde sem. No, asi tak. Dobre, takže toto bolo asi na dneska všetko. My sa s vami lúčime a vidíme sa zajtra v Bratislave, takže čaute. Čaute. Čus!